Dneska vlastne budeme zisťovať, či sa pumpa do posilky Fatality konečne je tu hodí aj na street workout alebo kalisteniku a ako mi pôjdu jednotlivé komba, statické triky a na záver aj teda reps sets. Fatality. Litera pol, to práve vyjel za 5 minút. Jak to robí Jaro, že najprv smell test? Ale vonia to akože, fakt musím povedať, že na tých videách, keď to hodnotia, tak fakt majú pravdu, že fakt to je dobre. A to som len čúchom. Respektne to. Akože je brutál. To je veloči Pavlo. Dobre, tak dáme takú... Dáme celú. Dáme 3/4. 3/4, dobre. Jo. Kamo. Som fakt akože zvedavý. Že či dám plenčo alebo nie. Ty dal full front na 2 sekundy, aj keď tak pravím mal lamnavý. Toľko to jak dosratý? Jak to viac. Bo na petit. A neviem, či ma aj nestipe už betálani. Ale nie. To je dobré. Ale hej. Chodí to ako tí sladkí marťankové. Dneska mám komba, double dry push alebo pull. Uvidíme ako moc sa dneska doriadí. Dobrú chuť, dúfam, že ma nie. Fatality prvý test. Nazdravie ešte. Padla ešte. Je to extrémne dobré. Ešte chuť 15-10 minút. To by som veľmi pil na regulárnej báze, kam. Toto je fest dobré. A dobré, že si tu príchuť dal. Jara Parobka, príchuť nezáleží, lebo vždy je dobrá. Akože povedzme sa ma... Dobre, ako vždy rozcvička a potom prvé kombo dňa. Budeme sa hlásiť, jak mi povedal Jaro. Som dal negatívne hefesto. Takže asi 20 minút to máme v sebe, že? Asi, 15. A akože hype cítim už, že som nahypovaný, už aj tu warm-up teraz, keď sme robili, tak som dal také veci, že neviem, či budem vládať teraz, ale podľa mňa určite. Cítim sa strašne alert, ako keby, že strašne mám focus, ako keby zmysli proste iba a ideš proste. A betalanin začína trošku písať, ale moc ešte nie, ale nabehne a aj tak je to len svrbenie, chápete. Ja. Ešte pomaličky, ešte sa tu ucelí ten state. Proste. Dobre, ale warm-up za nami a ideme na prvé kombo. Toto robí Fatality s ľuďmi. Nemôžem dýchať.
aké sú tvoje pocity na to? Moje pocity, som strašne focused a som strašne ako keby stimulovaný, že by som vedel teraz napísať test, hoci čo by som teraz spravil, proste je to fajn, ale nie som až taký, že úplne, že som nabudený, ale v hlave to mám strašne vyrovnané teraz. Telo by robilo hoci čo Mike Tyson, ale hlava je úplne ty kokos bánek. Ja sa z toho kofeínu cítim tak, ako keď som na nočnej vypil 6 Red Bullov, takže asi tak nejako tak nejako sa cítim aj srdce. Chcem robiť všetko, čo sa týka cvičenia, hoci aké kombo. Eufória je ako Tomu ver, eufória. Ja s úsmevom robím každé kombo. Tomu ver, strašne uplifting. Takže tak. Fokus brutálny, aj precítenie tých svalov. Tomu ver. No, ako by si to zase zhodnotil? Povedz. Fatality plus planche. Fatality plus planche a idem proste. Nikdy som nebol takýto nahypovaný do cvičenia, ani keby, že necvičím, že týždeň a strašne mi to chýba. Cvičíme asi hodinu a pol, alebo viac a stále proste cítim, že silu stále mám na hociaký statický trik. Vlastne záver videa natáčame ešte kým je vidno, ale ešte to docvičíme všetko, čo máme a ideme sa totálne rozbiť. Takže za mňa fatality, nakrvenie na to, aká je zima, by som dal 8,5 z 10. Ja tak 8 z 10. Alebo uvidíme, ja to potom napíšem, lebo ešte som nerobil reps and sets, ale iba static holdy a to je niečo úplne iné. Betálanin zapísal, ale necítil som, že úplne smúrbenie. Eufória to je ako proste fatality v tom, tej eufórii a tak, proste je úplne neprekonateľné. Proste ideš si, jak stoj. Máš proste telo má väčšiu paru, proste máš väčší, také horné, ten plafón je väčší a proste tvoj mindset je, že proste ideš, proste plný hype, úplne motivácia. Fokus brutálny. Fakt, že keď niečo robím, tak sa sústredím na každý jeden sval a to je asi tak všetko. Ideme docvičiť série, komba a dať si reps and sets a ďakujeme za sledovanie. Vejny Galaxy on top. Dobre.